Ďakujeme veľmi pekne. Veľmi sa aj my tešíme, že sme sa po takom dlhom čase opäť stretli, lebo naozaj to bolo dlho a to leto bolo také úmorné. Najprv boli horúčaví, potom boli zase záplavy. Takže my sa naozaj veľmi tešíme a pokúsime sa v tejto jeseno-zimnej časti vysielania sedmičky urobiť všetko preto, aby ste boli veselší, radostnejší aj krajší, podaktori. No a svedčí teda o tom aj prvá téma. Žena sa bude hádať iba s niekým, na kom jej skutočne záleží. Menej kontroverzie a menej štipľavých slov znamená menší spoločenský aj sexuálny záujem. Toto rozhodne musíme rozobrať dnes v zložení pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Mišo Satmári. Dobrý večer. A Tomáš Hudá. Ďakujem pekne. Ola, hýbaj prvá. Ja by som na začiatok povedala len dobrú radu. Vyhni sa domácemu násiliu, poslúchaj ženu a nič zlého sa ti nemôže prihodiť. Ja som bola 60 rokov vydatá, my sme vyčerpali s manželom už všetky kontroverzné témy. Takže... Bola, veď si ešte vydatá, či? No áno, ale... Po 60 rokoch si už sa nemáme kvôli čomu vadiť. Tým chcem povedať, že všetko sme už vyriešili. Takže dokonca môj muž sa na mňa nenahnevá, ani keď mu kávu miešam ceruskou. Takže on je v úplnej pohode. Ale nebol tak vždy. Keď sme boli mladí, tak nerád chodil na Oravu. A išli sme z Bratislavy, keď sme boli pri Trnave, dovtedy nám rozprával vtipy, pri Trenčíne si spieval a keď sme sa dostali do Kráľovian, bol zamračený, už nič. A potom, keď sme boli už v Dolnom Kubíne, tak povedal, že chudák som, jak som sa ja zle oženil, mohol som si radšej zobrať ženu z Dunajskej Stredy, alebo ešte lepšie z Lamača. Ak môžem len tak v rýchlosti, súhlasím s Olgou, že keď treba poslúchať svoju ženu a potom sa ti už nič zle nemôže stať. Ja by som trošku modifikoval, treba poslúchať svoju ženu, už nič horšie sa vám nemôže stať. To preto máš takú modrinu pod... Áno. Ale ak je toto pravda, že čím viac sa žena háda, tým vlastne má lepší vzťah, tak ja som netušil, že moja manželka má tak strašne rada. No, ja som niekde, som si to chcel pozrieť, či to platí, a vyšla nejaká štúdia, nejaká štatistika, podľa ktorej sexuálne aktívne manželské páry sa v priemere ročne hádajú aj 256 krát. Tak moja žena mi tvrdí, že je to oveľa, oveľa krát viac, ale mne sa s ňou už nechce s ňou o tom hádať, tak som si to... Nevládzeš už toľko sa hádať. Ja napríklad po 19 rokoch vzťahu viem presne tak posúdiť, že kedy moja pani nemá náladu, respektíve sa hnevá, to je rada pre vás, že stačí sa jej pozrieť na ruky. Ak v nich drží pušku, asi nemá náladu. Jemný náznak. Počúvajte, ja som tam spomenula v tom úvode to, ako také leto ťažké bolo, aj tie záplavy. No tak ja som z Devinskej Novej Vsi, takže je jasné, pivnica pokolená, vytopená, ako naozaj nás vytopilo celkom slušne, so všetkým, čerpadlá boli, vynášanie, upratovanie, ešte stále vysušujeme a tak ďalej. Zložíme sa. Nie. Ty musíš byť ticho, ale títo dvaja chlapci mi obidvaja napísali v tom čase, keď sa to celé dialo, si spomenuli, že som v Devinskej, že či nepotrebujem pomoc. Ja sa vám naozaj touto cestou chcem poďakovať. Vy ste boli radi, že nepotrebujem. Ale najlepší bol neprítomný tu samotrnka, ktorý mi tiež napísal, že teda či nepotrebujem pomoc a že by rád nám prišiel teda, ak treba dačo povinášať a tak. A potom boli tri bodky a za tým bolo napísané za malú úplatu.